občianska iniciatíva sa rozhodovali o tom, že podporíme jeho kandidatúru, tak sme pripravovali aj nejaké materiály, ktoré sú zverejnené aj na sociálnych sieťach. A rozmýšľali sme o tom, ako by sme vymysleli nejaké také heslo alebo nejaký slogan, ktorý charakterizuje jeho prácu. A vymysleli sme niečo také, čo si myslíme, že dokážeme obhájiť, že kým iní ponúkajú sľuby, náš kandidát ponúka výsledky svojej práce. Takže vy ste sa pýtali na to, možno ho nepoznáte práve preto, že nie je tak medializovaný, ale tí, ktorí ho poznajú, vedia, že už veľmi veľa pre toto sídlisko urobil. Práve, že nezištne, bezplatne, bez akýchkoľvek nárokov na slávu alebo čosi podobné. Určite on sám povie o výsledkoch svojej práce, ale my ho vnímame takto. Človek, ktorý dokáže sa postarať napríklad u nás v škole o rôzne výchovné podujatia pre deti a mládež, ako bývalý policajt má dostatok skúseností, vedomostí z tejto oblasti. Viedol krúžok pre žiakov, na mnohých podujatiach sa zúčastnil. A to hovorím len o tej mladej generácii. Možno pre nás všetkých na sídlisku zastrešuje bezpečnosť. Čo tu všetko máme, čo by si vyžadovalo opravu a za tým sú už aj konkrétne výsledky. Tak ja možno len na úvod som chcela povedať, že nie je to celkom tak, že ho nepoznáme, alebo že ešte nič nepriniesol, čo on už ponúka isté výsledky. Takže prepáč, Albin, že som ti zobrala slovo, ale som potrebovala toto povedať. Ja by som chcela naozaj